už je tu paprika, už je tu paprika, šiftuj. Dobre, dobre, poď, už si pripravený. Teraz, rýchlo. Máme je tu a teraz chodí si ho na hlavne. A to je, už je tu týpek, už je tu dva, trafa, trafa na raz, 3, 2, 1, blifik, teraz, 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 môžem? Áno. A ja som skapala, ale... Nie, ja som skapala. Dobre, no poď. Teraz, rýchlo! Čo je tam, oslyšíš? A jasne, že má fly, hajzel. Hajzel. Áno. O, to je ďalší. Rýchlo, líbni to. Á, dostal som ban.